Ja veľmi pridelil toto miesto, lebo keď som tam sedával, vraj všetkých zatieňujem. Tak som teraz mám stať pred dverami, tak stojím pred dverami. Mám ten monitoring bulvárnej tlače, na nich som našiel po jednej veci. Ján Kurica, ale toto už bolo spomínané, titulok alebo správa. Počas plesu v opere priamo na červenom koberci ukázal prostredník. A neviem, že prostredne, kľudne aj ukáže, na čo? A tam, že pri vstupe, citácia, pri vstupe na červený koberec nás vítalo veľa srdečných ľudí, medzi ktorých sa priplietlo zo pár srandistov v odzvukách, čo ma celkom pobavilo, len čo však začali uražať moju manželku, revanšoval som sa im aspoň týmto spôsobom. U nás na dedine by dostali po hube, ale pred svetostánkom kultúry by sa to nehodilo. No a tu je nejaká taká moja veršovaná glosa. Rozbiť niekomu hubu, to vie hoci kto. Ak sa na zmier vyčerpá aj pokus posledný. Ale podľa príručky na riešenie konfliktov má vtedy vstúpiť do hry prostredník. To sa mi páči, skoro jak profi, používa obkročný rím. Zuzana Smatanová, to je staršia asi. Predsa len sa vás opýtam na súkromie. Citujem. Máte 28 rokov. Mali ste niekedy pocit, že vám týkajú biologické hodiny? Chceli ste, vy ste v budúcnosti rodinu? A tak ďalej. Odpoveď. A k tomu poznámka. Len tak medzi nami. Čo majú všetci s tými biologickými hodinami? Či ich vraj počujem tykať, toť večná téma. Nepočujem ani z blízka, ani z diaľky. Nie preto, že ich nemám, ale preto, lebo ja mám digitálky. Klasická bulvárna správička. Nie je to až také bulvárne, ako sa mi to páčilo, že sa to hodí tuto na nás chlapov. 6 dôvodov, prečo sa oplatí vyskúšať lásku s pupkáčmi. Zacitujem len jeden. Nuž plnší chlapi majú aj svoje veľké výhody. Aké? A prvú poviem, na ich tele sa príjemne leží, je mäkké, podajné, útulné, no zároveň sa pri ňom cítite ako pod ochrannými krídlami. Ostatné si vygooglite. K tomu poznámka. Si každé ráno celá obitá? Zabudni na toho svojho hobita. Len tam, kde jediného svalu není, hľadaj správneho chlapa s čalúnením. A posledné, čo som pripravil, titulok Dojčené deti sú vraj múdrejšie aj bohatšie. Správa. Vedci 30 rokov sledovali život 3500 novorodeniatok a zistili, že tie, čo boli aspoň 12 mesiacov dojčené, mali v dospelosti vyšší inteligenčný kvocient a lepšie platenú prácu. Toľko vedci. A moja poznámka. Prečo si nášho syna prestala kojiť? Verím, že je to len chvíľkový skrat. Je tvojou povinnosťou zotrvať v boji za jeho vysoké IQ a plat. Stále to má význam. To mi ver, aj keď je už od včera inžinier. Ďakujem, dámy a páni, takého pokušeného komentárov. Ďakujem vám veľmi pekne. Moje hostie, ďakujem samozrejme Zuzke Smatanovej, ďakujem Jankovi Kuricovi. Ja vás ešte poprosím o takú drobnosť, keby ste sa nadznak toho, že ste tu boli. Tam je klobúk.